Čau lidi, ak ešte stále neviete, čo hodnotné dať vašim blízkym pod stromček, mám pre vás 3 tipy na rozvojové darčeky. Ide o také darčeky, ktoré môžu nakopnúť ich produktivitu, osobný či profesionálny rozvoj. Tak poďme smelo do toho. Numero uno, yerba mate. Tento zázračný juhoamerický nápoj sa stal neodmysliteľnou súčasťou môjho pracovného rána. A riadne produktívneho rána. Pije ho aj najlepší futbalista na svete. Povedal som najlepší. Tak, je to správne. Ako si pripraviť dokonale mate? Kalabasa. Bombíľa. Mate. Studená voda. Horúca voda. Ňam. Numero dos, prekvapivo, neprekvapivo, ide o knihy, ale o audioknihy. Tie počúvam cez Audible, platformu od Amazonu. Dnes už nikto nemá čas čítať, no určite si nájde čas počúvať. Ani ja nie som výnimka, keď šoferujem, behám či kráčam, počúvam. Každý mesiac platím 13,25 eur a získavam kredit. Za ten si môžem kúpiť ľubovoľnú knihu, hrubú či tenku, drahú či lacnú. Napríklad tento Obama stojí Martinuse 33 eur a ja ho mám za kredit. Pre LinkedIn proletariat mám tu 3 knižné tipy. Ray Dalio, Principles, Principy. Prečítal som už dosť knih o pracovných zásadách, no táto hrubá kniha je top. Ak by som viedol firmu, tak určite by som chcel, aby moji zamestnanci mali prečítanú. Ikigai, slavný japonský koncept, vďaka ktorému môžete nájsť uspokojivú prácu, ktorá vás každý deň bude naplňať. Na to potrebujete nájsť prienik týchto množí. Čo fakt milujete, čo svet potrebuje, za čo vám môžu platiť. Celkom praktické, nie? A v čom si fakt dobrý? A ešte jedna tuzemská marketingová, Boj o pozornosť 2 od Filipa Kahovna, ktorú som tu nedávno pokrstil. Numero 3, poloročné štúdium na digitálnej univerzite. Nemusíte sa živiť marketingom ani podnikať, no vďaka takému štúdiu môžete mať veľmi slušný prehľad o možnostiach digitálneho marketingu. Je tam až 16 celodňových školení od známych mien a osobností. Témy sú veľmi bohaté, od tvorby e-shopov, sociálnych sietí až po kreatívne postupy. Ja budem prednášať o LinkedIne. Náhoda. Tak, to bol kusom mojej inšpirácie pre vianočné darčeky. Už nemusíte kúpať iba veselé ponožky, ale môžete darovať rozvoj. Pa, pa. Numero uno, yerba. Numero uno, yerba mate.